ide za tým Lexant, hlavne bodovo. Určite tento fakt ich predurčuje práve na to, čo si spomínal. Tu je práve Kňažko, ktorý sa blisol v predchádzajúcich štyroch prípravných zápasoch aj ofenzívnymi úlohami. A teraz prvá veľká príležitosť Rakúska. Dvaja hráči proti Konrádovi. Chcel som povedať dvaja na jedného, ale to bolo skôr dvaja na nikoho. Myslím si, že Rakúšania výborne otočili útok, ale teraz v tomto zábere budeme vidieť, ako Braňo Konrád prečítal absolútne. A svoju robustnú postavu pred kickertom bude využívať Regenda, ktorého sme už spomínali. 192 cm, 93 kg. Regenda práve teraz nabíja Slavkovskému. Toto bola práve tá najväčšia šanca v presilovej hre. Juro Slavkovský možno, keby mu to lepšie sadlo niekde do hornej časti brány, tak by sa zapísal dnes do listiny strelcov. Aj Michal Krištof prišiel pred touto fázou prípravy z fínskeho Kerpetu Oulu po vypadnutí vo štvrtfinále fínskej ligy. Vaško Rudáš tam hľadal pred bránkou a obrovská príležitosť Krištofa. Kickert teraz zachránil Rakúsko od otváracieho gólu. Už sme mohli vyhrávať, tak na vyložené gólové príležitosti teraz 1-1, Rakúšania hneď v úvode mali prečíslenie 2-1, respektíve 2-0. Najväčších mien a troch mladíkov momentálne na ľade v presilovej hre. Slavkovský. A rovno sme nabili Cündelovi, ktorý sa vrátil z trestnej lavice. Cündel versus Konrád. Konrád víťazne. Vrátime sa po reklamnej prestávke a vydýchneme si. Sme nevyužili druhú presilovku. Takto Cündel naskakoval na ľad a tá naša spätná prihrávka poslala Cündela do samostatného nájazdu. Myslím si, že aj Šimo Nemec robil všetko, čo sa dalo. Videli sme, že dvakrát rozvážal presilovku, ale ešte sa kúsol a predsa len trošku obmedzil ten manéver. Kirchschläger ho zahnal, ale ešte sa Krištof v rozhodujúcej chvíli dobre zbavil púku. Kolár. Krištof. Tam je úplne voľný, trošku zuhla Román, prihrával ešte Holešinskému. Toto mal byť gól. Škoda, že to nevyšlo. 71 sekúnd zostáva do konca prvej tretiny a 35 sekúnd do konca presilovky. Toto bola žrtka, ktorá, taká bočná žrtka rakúskej bránky. Ale presne túto tretiu presilovku, v poradí tretiu, sme začali najlepšie. Bolo tam niekoľko strel. Samozrejme, vždy je dobre z začiatku presilovej hry strieľať. Tá štvorica bráňaca sa potom unaví. Bol rozohrať na Bernda Wolfa. Olešinský. Bol rozbehnutý a skúšal to spoza obrancu Wolfa. A Regenda to mal na dlhú hokejku. Je z toho táto príležitosť Harniša. Harniš! Vedľa Konrádovej bránky, ešte sa ten puk nepríjemne odrazil. Išiel sám na Konráda. Bola to už jeho druhá vyložená šanca v tomto zápase. Rakúšania dokážu zautočiť do otvorenej obrany, aj keď teraz to bolo po nedorozumieniu pri modrej čiare. Nemec. Ešte je tam na doražku Regenda a Hrivík dáva gól. Konečne. Využitá presilovka, štvrtá v dnešnom zápase už po 10 sekundách. A to, čo sme hovorili cez prestávku, že bilancia Mareka Hrivíka v reprezentácii je 11-1, už to v tejto chvíli neplatí. 12-2. 12. reprezentačný duel a druhý gól pre Mareka Hrivíka. Tak vítaj späť v národnom týme, Marek. Takto sa to celé začalo od Šimona Nemca a Regenda tam dobre zapracoval. Vďaka jeho bojovnosti sa puk odrazil k Hrivíkovi, ktorý už nemal problém do odkrytej bránky streliť úvodný gol dnešného zápasu. Ale musíme pochváliť aj Juraja Slavkovského, ten perfektne krosol tú streleckú líniu. To znamená, že brankár Kickert nemal šancu na priamy zákrok. Druhá vec, Regenda výborne odolný pred brankovom priestore. Narobil tam veľké problémy. Tak si vypýtal Wolf. Bola tvrdá strela, ktorú vyslal, sa nemýlim, Baumgartner.
Ešte pozor na tohto nebezpečného útočníka. Dal oba góly pri tej prehre 2-7 s Českom na majstrovstva sveta. Nemec. Nevyšlo to spoza Panringa. A takto sa Schneider dostáva do šance a dáva gól! Schneider to trafil parádne. Teraz som ho spomínal, ako to proti Talianom Schneiderovi nevyšlo v tých nájazdoch, ale takto z úhla trafil nádherne pri pravej žrtke, myslím, letel ten puk. A hneď v úvode tretej tretiny vyrovnávaná 1-1, takto sme si úvod tretej časti nepredstavovali. Áno, za mňa si ho nemusel až tak hecnúť s tým nepremeneným nájazdom, ale... Pardon. Ale je to jednoznačne herná črta dnešného zápasu z pohľadu rakúskeho tímu. Prihrávky za obranu, veľa ich bolo nepresných, ale v prvej tretine už sa niektoré objavili, v druhej tretine takisto samostatný nájazd. A toto bola možno v poradí tretia akcia, ktorá im týmto spôsobom vyšla. Ale myslím si, že aj hokejka našeho obrancu nejakým spôsobom aj ľahko zmenila smer tej strely. Nemec. Legenda už si tam korčuluje pred kikerta, tam je jeho miesto. Nemec. Cehlárik z prvej a myslím, že zazvonil puk o pravú žrtku. A výborne Kolár. Holešinský má veľkú šancu v oslabení. A toto bude trestné strieľanie. Tak to je to, o čom som hovoril. Skúsiť niečo aj vo vlastnom oslabení vymyslieť smerom dopredu a pred sebou jeden zatiaľ z najdôležitejších okamihov svojej hokejovej kariéry vo svojich 25 rokoch. Je to jeho 5. reprezentačný zápas a chcel by som o chvíľku povedať, že prvý reprezentačný gól. Holešinský je tam! Nádherne to Holešinský urobil, vedieme 2-1. Holešinský využil trestné strieľanie a tento gól si do konca života zapamätá. Tak myslím si, že Adrian Holešinský po tej šichte v oslabovke ešte našiel toto v svojom talóne a vôbec to nemal jednoduché. Takáto zasekávačka je v úvodzovkách už pri dnešných hráčoch aj bežná, ale... Iker tam dával hokejku. Presne tak, on si ten puk backhandom pomedzi betón a hokejku, ako keby hral situáciu 1-1 proti obrancovi. Teraz to budeme možno vidieť. Wow. Tak ako povedal by som, že toto bol najazd z rady drzých. Výborný backchecking Hrehorčáka. Prišiel mu pomôcť Roman. Gól! Tak toto bol backchecking ako z hokejovej učebnice. Odobratie puku a je z toho tretí gól Slovenska. Myslím si, že ako si práve dopovedal z tej našej aktivity, ochote po strate puku ho opäť získať, tak sme profitovali. Teraz vidíme, aj keď Hrehorčák strátil hokejku, dokázal udržať ten puk a Roman v krásnom zakončení, by som povedal, a vymietol brankárovi Kikertovi tú povestnú pavučinu. Tak je poupratované v oboch bránkach. Ale poprosím do zápisu o stretnutí uviesť, že Hrehorčák prihrával futbalovým spôsobom. Tohto stretnutia konečne vyhráme viac ako o gol, ak teda z tejto strely nič nebude a nebolo, pretože Konrád chytil puk do lapačky a už sa môže objímať aj s Romanom, aj s Germanom, pretože tento zápas, ktorý vôbec nebol jednoduchý, sme napokon doviedli do víťazného konca a vyhrali sme 3-1. Po bezgólovej prvej tretine v 27. minúte vyskúša nájazd. A dáva! Áno, Peter Cehlárik teraz použil druhú overenú vec pre laváka. Z krátkeho premiešania strela pod výražačku vo výbornej, alebo v tej optimálnej výške nad betón a pod výražačku. A je vidieť, že toto miesto má zastrieľané. A kicker si už musel zdvihnúť svoju fľašu s vodou. Kapitán Schneider. Strelec toho jediného gólu Rakúska v dnešnom zápase. Žrtka. Tá sa nepočíta. Stále vedieme 1-0 na nájazdy.
Ale Braňo Konrad bol voči tejto strele v dostatočnej výške, to znamená zmenšil strelecký uhol a tým pádom, keď ho ten puk minul, tak mohol maximálne líznuť žrtku. Tak prvý pravák, čo by to boli na jazdy bez Daniela Fominicha? Áno! Kňam. Radosť pozerať na šikovné ruky tohto rodáka z Ufy. Ukázal ich už v predchádzajúcich zápasoch a ani dnes nesklamal. Ten jeho blafák je ukážkový. Ale vidíme, že tomu predchádza to výborné naznačenie. Presvedčí brankára o inom smere a ten gól bol skutočne nádherný. Huber. Teraz sa na seba hráči pozreli, pokračuje sa, nepokračuje sa, nepokračuje. Dohodnuté boli po 3 nájazdy, bez ohľadu na to, aký bude priebeh. Takže tie naše nájazdy premenili aj Peter Cehlárik, aj Daniel Fominich.